Trenčín aj s celým okolím zažil opäť po rokoch futbalový sviatok. Nováčik Mars Superligy OZ Dukla privítal Trnavu, vedúce mužstvo tabulky. V hľadisku 16 125 platiacich divákov, ktorí vytvorili nadšenú futbalovú atmosféru. Titel sa v nej cítil povznášajúco, možno preto báječne trafil už v 9. minúte. Lipčák v bráne sa mohol aj roztrhať. Domáci tréner burcoval, pridajte, aj vy viete hrať futbal. Posluchli ho. Zatlačili favorita stretnutia pred jeho bránu, ale keď napokon Ježík priťukol Kaukovi, ten nemal dostatok presnosti. Aktívny Ježík ponúkol šancu aj Kullovi, no Jakubek sa nedal nachytať. Bezmocný bol až v 34. minúte, keď Šulc napodobil Titela. Parádne góly i radosť raz v jednom, raz v druhom tábore zdobili prvý polčas. Trenčania pripravili pre Superligu mužstvo, ktoré je prínosom a potrápili nielen Trnavu. Jej tréner to tiež vie. Čo zdobí Trenčanov? Dobrá partia, neskonalá bojovnosť, obrovská chuť čosi dosiahnuť i hravosť podložená kvalitami. Trenčania sú neskazení, úprimní futbaloví nadšenci. I to dnes stačí na tých najlepších. Všetko povedané sa prejavilo až na koncovku aj v tejto akcii. Kvalitu ukázala i Trnava, keď Titel dal Hrabalovi, Týmkovi, Pališovi a od Luhového šla lopta do žrde a ešte od Leitnera vedľa. Polčasový výsledok však bol spravodlivý. Po prestávke vydoloval loptu pre hostí Horký. Hrabal ju dal Ujlakimu, ten Luhovému a kanonier jeho kalibru nemohol odmietnúť. Početná trnavská rodina druhý raz eruptovala, keď si Luhový upevňoval pozíciu vedúceho strelca. Domáci však opäť prejavili charakter. Ježíkov priamikový Jakubek vytlačil. Ale v 71. minúte už nestačil, keď prenikol striedajúci Kryš a Fabuš ho s prehľadom rutinéra prekonal. Fabuš v tabuľke strelcov zdatne naháňa Luhového. Podľa všetkého nie náhodou. A ľudia pod Matúšovým hradom sa tomu náramne tešia. Včera však napokon smútili, lebo Trnavčania predsa len strhli víťazstvo na svoju stranu. V 75. minúte po Luhového prihrávke dal Ujlaki s nebývalým pokojom a prehľadom rozhodujúci gól na 3-2 pre Spartak. Dokonca zostávalo 15 minút, no domáci sa ani po tomto gole zďaleka nevzdávali. Šulcov priamy kop kryl Jakubek. Šulcová tvrdá strela z diaľky skončila na žrdi už prekonaného Jakubeka a Šulcov priamy kop s konečnou hlavičkou opäť kryl Jakubek. Trenčania prehrali 2-3, ale nemajú sa za čo hanbiť. Čo rozhodlo v tomto zápase? Šťastie, jednoznačne šťastie. Bol to vyrovnaný zápas, tak ako oni vyhrali, môžeme vyhrať aj my. Veru tak, v báječnej atmosfére v Trenčíne vyhral šťastnejší. Samozrejme, bol to ligový veľmi dobrý zápas. Diváci videli skutočne kvalitnú hru, tak domáci ako aj náš. Šťastie sa priklonilo na našu stranu a vyhrali sme 3-2, keď musím povedať, že Trenčín má vynikajúce mužstvo a má veľké oduševnenie bojovať za klub a skutočne mňa Trenčín ako mužstvo veľmi prekvapilo, veľmi milo.